A dneska si zahráme Minecraft a môžeme rovno začať. Naťažíme si najskôr drevo. Dobre, ideme rýchlo, musíme si naťažiť. To bude teda. To bude sranda. Máme tu živý. Ideme preskúmať. A tu máme vodu. Robíme si crafting. Toto si robíme. Robíme si krump. Ježiši. No. Ľudia, ako sa dneska máte, dneska je docela pekný deň. Dobre. Ježiši, kde je? Vážne spáne tam, kde je štrk. Uhlie. No. Dobre, potrebujem toto. Ešte to sa nedá. Keď som spadol, dobre, tak vystávam sa. Dobre, tak skúsim ide. Žiši, toto je jak na schvál. No, našli sme. Dobre. Už by sme za chvíľku mali, ešte si trošku naťažím. Dobre. Počkaj, crafting si berám za sebou. Ja ešte si vycraftím veci. Toto, ešte toto. A ešte si vycraftím pec, keby dačo. Dobre, berem. A môžeme vyraziť. No, ideme trošku asi zháňať jedlo najskôr. Toto bude taká oddychová séria. Keby dačo, tak každú stredu vychádzajú videá, čiže keby dačo, tak pozrite. Je to taká, jak som spomínala, už to bola len taká oddychová séria. Nejaké 10-minútové až 15-minútové časti. Dobre. Tam vidím dyne, ideme si pre ne. No, ako mohol by som si urobiť aj nejaké rybičky, ale tak to teraz nevadí. No. Dobre. Ježiši, taký pomalý som. Akože ešte sa najlepšie ťažia dyne alebo tak, ale tak budem to robiť so sekerou, však. Možno, že sa nám raz dyne zidú, môžem urobiť z nich semienka, napríklad zasadiť ich, aby som mala aspoň nejaký zdroj jedla, aj keď ich síce nemôžem spapať, ale tak to nevadí. Tam je púšť, tu je tam, kde som sa spawnoval. Akože zatiaľ som tu nevidel žiadnu jaskyňu. Aha, tak tu je nejaká jaskyňa, dobré. Aha, tak to nič. Slepá cesta. No. Dobre, ideme ďalej. Aha, tam je púšť, tak ideme týmto.
Tak idem asi teda o to, na ten, kde sú tie brezy. Dobre. Tu sú prasce. Dobre. Tam vidím asi mushroomky. A tu je asi len taká kotlina alebo dolina, alebo čo to je. Ale vidím tu uhlie, čo je dosť dobré. Dobre. Tak už na to uhlie, to, ktoré potom môžeme sa dať do pece, ale asi si z neho vykraftíme skôr torčky. Kvôli tomu, že ako, aby sa mi v tom, akože ešte nemám presnú lokalitu, kde si postavím domček, ale počkaj, čo? Ježiš? Minecraft Ježiš? No. Dobre. Tak to je zaujímavý. No. Dobre, bez komentárov. Dobre, tu máme aj kravu, nech zabijeme. I tu máme ten tmavý bajom, čo? No hlavne teraz akože fakt potrebujem to jedlo, lebo akože nemám brnenie a asi si idem naťažiť strom, alebo tak. A keďže je tu táto mushroomka, tak sa mi to akože dosť hodí. Robím si taký starter mushrooms house. Dobre. Dobre, už mi to bolo. Máme crafting, urobím si rebríky. Takto. Zdá sa mi, že stačia 3. 1, 2, 3, áno. Robím si z tohto dreva skôr ešte. Drevo teda. No. Tu dáme takto. 1, 2, 3. Urobím si slabý. Ale jak sa to volá? Ešte si urobím tento. Ako posteľ ešte asi nemám, lebo nie je tu veľa oviec a keď už sú tu nejaké ovce, tak a tam je biela napríklad, to je docela dobré. No už začína byť tma, tak preto aj. Ovce, už ani Hunger Bar nemám. No a teraz sa môžem aspoň napapať. Takže síce je to surové mäso, ale tak to snad nevadí. Je tu sivá ovca, je tu čierna ovca, á, dobre. Aj tieto. Možno, že sa mi aj bude hodiť ovca. Akože, tak chápame sa. No. Dobre.
takto. Takto. Ježiši, nie, to netreba. Toto potrebujem si dať tu. No, tento. Trapdoor. Hore. Toto vycraftím. Dám toto sem. To bude taký provizorný hausík zatiaľ. Akože nič také zaujímavé, len chápame sa. Dáme si tu furnejsku. No, ešte mi letí. Ja som taký šikula. Ale mňa to strašne vadí, keď mi lieta furnejska. Ja si pozrieť, čo si môžeme zatiaľ tak vykraftiť. No. Nevyzerá to najlepšie. Ale tak. Tak na prvú noc sa to dá. No. Tak toto zatiaľ bude taká malá provizorná beska. Na budúci diel si už postavím taký normálnejší house. Ježiši. No a toto by bolo z tohto videa všetko a ja sa od ďalšieho videa teším a čus.